Potom sme v stopách týchto prorokov poslali Ježiša, syna Máriineho, potvrdzujúceho Tóru, ktorý bol zjavený pred ním. A dali sme mu evanjelium, ktoré obsahuje vedenie a svetlo a potvrdzuje to, čo bolo zjavené v Tóre, ako vedenie a pamiatku pre tých, ktorí sa boja Boha. A nech ľudia evanjelia rozhodujú podľa toho, čo v ňom zjavil Allah. A tí, ktorí nerozhodujú podľa toho, čo zjavil Allah, sú neposlušní. Al-Maidah 5:14. On ti zjavil knihu s pravdou, potvrdzujúcu to, čo bolo pred ňou, tak ako predtým zjavil Tóru a evanjelium ako vodítko pre ľudí a zjavil štít. Tí, ktorí odmietajú Božie znamenia, budú trpieť ťažkým trestom. Lebo Allah je všemocný, schopný trestu. Al-Imran 3:3. O ľudia knihy, neprekračujte vo svojej viere a nehovorte o Bohu nič iné ako pravdu. Mesiáš, Ježiš, syn Márie, bol len posolom Boha a splnením jeho slova prostredníctvom Márie a duchom od neho. Verte v Boha a jeho posolov a nehovorte: Trojica, prestaňte, pre vaše vlastné dobro. Allah je len jeden Boh. On je posvetený, on je nadradený tomu, že má syna. Jeho je všetko, čo je na nebesiach a všetko, čo je na zemi. A dostatočný je Allah ako správca záležitostí. An-Nisa 4:7. A zjavil sme ti túto knihu s pravdou, potvrdzujúcou predchádzajúce knihy a najvyššou autoritou nad nimi. Rozhoduj medzi nimi podľa toho, čo zjavil Allah, a nesleduj ich túžby namiesto pravdy, ktorá k tebe prišla. Každému z vás sme určili zákon a spôsob života. Keby chcel Boh, urobil by z vás jednu komunitu, ale chce vás vyskúšať tým, čo dal každému z vás. Tak sa navzájom súťažte v dobrom. K Bohu sa všetci vrátite, potom vás bude informovať o tom, v čom ste sa nezhodli. A keď prišiel Ježiš s jasnými dôkazmi, povedal: Prišiel som k vám s múdrosťou a aby som vám objasnil niečo z toho, v čom sa rozlišujete. Preto sa bojte Boha a poslúchajte ma. Az-Zukhruf 4:3. A pamätaj na to, keď som inšpiroval učeníkov, aby uverili v mňa a v môjho posolstva, a oni povedali: Verili sme a svedčíme, že sme sa podriadili. Al-Maidah 5:1. Poslali sme Noaha a Abraháma a dali sme ich potomkom proroctvo a knihu. Niektorí boli správne nasmerovaní, zatiaľ čo mnohí boli povstalci. Al-Hadid 7:26. Potom sme po nich vyslali našich posolov a nasledovali sme Ježiša, syna Máriinho, a dali sme mu evanjelium. A vložili sme súcit a milosrdenstvo do srdc jeho nasledovníkov. Ale mníctvo bolo inovované len z hľadania Allahovho potešenia, ale neboli mu zasvetení tak, ako by mali byť. A tak sme odmenili tých z nich, ktorí boli veriaci, ale väčšina z nich sú neposlušní.